Ak neviete, čo v upršanú sobotu, mám pre vás tip a tým je cukrárna Myšák. Art Moment v týchto úžasných priestoroch usporadúva od 10 ráno Art Brunch. Na ochutnávku tam dostanete vajíčka Benedikt, ich vyhlásené buchtičky sešodo a taktiež skvelý pistáciový croissant. Nezabudli sme ani na rannú dávku kofeínu a potom sme si začali pozerať predlohy a dostali sme plátna. Potom nám už nezostávalo nič iné, len nahodiť pracovný svek a vrhnúť sa na to. Niektorí začali s náčrtami, iní sa vrhli hneď do maľovania, ale každému vyšlo niečo unikátne, krásne a hlavne jeho. Neustále máte k dispozícii aj lektorky, ktoré pomáhajú či už technicky, alebo aj s inšpiráciou. Vďaka ich profesionálnemu vedeniu sa moje poprvé naozaj podarilo a som z neho naozaj nadšená. Punc luxusu v tejto akcii dodáva to, že si na svoj obraz môžete dokonca pridať aj kúsky zlata. Na hotový obraz sa totiž nalepí zlatá fólia, ktorú potom jemne oprašite. A to už sú naše hotové diela, ktoré dopadli výrazne nad moje očakávania. A keďže Art Moment robí aj rôzne iné zážitkové podujatia, určite sa na to neváhajte pozrieť, neoľutujete.